V svete, ale aj na Slovensku máme kreatívnych hokejistov s talentom na samostatné nájazdy. Posledným objavom je Prievidžan Rado Buráľ. Z neznámeho hokejového mena sa stala hviezda internetu a nedávno zabodovala aj v našich športových novinách. Stať sa našim frajerom na záver je snom mnohých. Radovi Buráľovi z Prievidze sa to podarilo minulotýždňovým nájazdom v prípravnom zápase v Leviciach. Tak kamarát Ramon, spoluhráč hokeja, mi volal, že budem v telke ako frajer na záver. Tak sa chcel staviť o dve piva a ja, že dobre, však neveril som tomu. Nakoniec ale uveril pri platení účtu za dve piva a jednej celej basy pre kabínu. Mal som to premyslené, už som to skúšal viackrát na tréningu. Inšpiroval ma vlastne Linus Omark. Podľa mňa je to veľmi jednoduché, takže veľká príprava na to nebola. Vrajem zo 7 krát, zo 8 som to tak skúšal nejak. A väčšinou to vyšlo, no. To ťažko bránka hen tak zareaguje, alebo čo. Jeho skvelý nájazd bol pritom plne v súlade s pravidlami. Puk totiž nezdvihol, nezovrel a rukou prihral len sám sebe. Už ten bránkar, keby mu to spravím, tak ja neviem. Buď by to chytil, alebo my vieme ešte poprípadne zubyviať. 19-ročný odchovanec prievidzkeho hokeja sa okamžite stal internetovou hviezdou zahraničných médií. Na YouTube videlo jeho trik za pár dní viac ako 145 000 ľudí a nechýbali komentáre vo finštine či švédštine. Rado už pritom chystá ďalšie novinky. Tak mám triky nejaké, akože zase také, ja neviem, či na takejto úrovni.